Na let. No a sa bohužiaľ tak to nestihnem. Aha, tu natáčame. Takže čaute ľudia, moje meno je Asa500 a som tu Andy, čau. A dneska si zahráme takú minihru, čo sa volá, ja to neviem presne, ako sa to volá? Margie Paintball to je. Margie Paintball? No tak poďme Paintball. S motikama. Motikama, no tak to mi ide dobre. Včera som hral skoro takýto istý server, iba že tiež motikami, ale si predstavte, že to hral poprvýkrát a hneď to každého som dal. Hneď 25 kg a vyhral som win. Wait, asi 100. Jo hej, tohle je taky na 25 kg. Auajs, ty. Ja viem, ja som v tom hrozný skiller. Ja si to vidím. 2 kg zatiaľ, oh my god. Oh my god. Ne, hacky nemám vôbec. Ja nehovorím, že máš hacky. No, nemám. Zabil som ťa? Počkaj chvíľku. Ja proste musím vypnúť music, lebo ja nenávidím tú hudbu, úplne, že ju neznášam. Jak to, že som ťa strelil? Ty máš hacky. Povedzte mu, že má hacky, lebo to vážne, že... Ty vole. Zabil som ťa? Hej. Wow. Vidím tvoj nick, ale nevidím ho. Vidím. Dorití. Pardon, že na to vyjadrovanie, ale to vážne, že máš určite hacky, čo je tak dobre ide. No, nemám hacky. 8 kg. 2,8. 2,9 no. Aj. Auaj. Hej, potom na ďalšie video natočíme na takom serveri, čo sa volá, že Coolplay a tam je takéto isté, iba že strieľaš neviditeľné náboje. A je to iná mapa. A je to lepšie. Jej, killy. Na akú verziu? Na 1.8.7, takto ako máme. Ne, na 1.8.7, alebo na, neviem. To jsem měl kamoštěla, já sejmu jsem tě. Já furt klikám na tebe, furt lízím na tebe a otáčím se. Zabil som ťa? Nie. Au. Neviem, na čo sa pýtam. Au, ja som ťa zabil. Akože, au, kde si bol? Ty si bol za mnou, že? Au. Hej. Asa, ty si Na nedostal. natáčam video, tak ma nechaj. Správně bys Jo. měl vyhrát. Au. Správně bys měl vyhrát, když natáčeš, ale tak jako... Mňa to baví celkom. Tady mi ještě nikdo neprorazil na této mapě. Neprorazil. Neporazil. Vadí mňa predtým, ja som to dneska ráno hral, že som stal o 4 a dneska som si to zahral a ježišmaria, mi to dobre išlo. A to si mali zasrať. Ještě fakt nikdo nikdy neporazil. Neprorazil. A môžeš sa ale udierať motikou?